Krištof Brázda, takzvaný Krišo. Nezvestný 3 dny. Je vysoký, má oválnu tvár. Prosím tě, Václav, my velmi dobře víme, o koho se jedná. My víme, jako je vysoký, my víme, kolko váží. Prečo ma prerušujete, kapitán Boba? Protože Júl ještě stále velitelom této kancelárie. A z důvodu vyšší priority nášho případu. My jsme na stope zločinecké organizaci, které šéfuje chlap, který si hovorí Kalich. Lenže. Aj pán okresný riaditeľ Kováč vie, že pátranie po nezvestnej osobe má vždy čo? Najvyššiu prioritu. Ale nie v momente, keď sme takýto kúsoček od odhalenia bašeráckej mafie a sme na to iba traja muži. Julos, pamätaj sa už. Ty dáš naozaj prednosť nejakej blbej pašeráckej bande pred mojim synom. Kľudni sa, Brázda, prosím ťa pekne. Na tvojho zmiznutého mladého príde čas, keď na to bude čas. Teraz je čas. Každá sekunda navyše môže stať Kriša život. Sme radi, že si tu. Čo by sme bez teba robili? Šimon, prosím ťa. A upokoj sa, dobre, dáme to do poriadku. Čo dáme do poriadku? Nič nedáme do poriadku. Možno je niekde zranený, krváca, možno ho niekde zavalilo. Julo, asi by sme mali prehodnotiť priority. Ale ukľudni sa, prosím ťa, môj vytríbený policajný inštinkt mi hovorí. Ja kašlem na tvoj vytríbený policajný inštinkt, Julo. Keď sa stratil môj jediný syn, ale to ty nedokážeš pochopiť, pretože si nikdy nemal deti. No prepáč, ja som otec, mám dceru, som milujúci otec. Jaj, prepáč. Som zabudol, že ty už si niekoľko dní tatko. Vieš čo? Ja by som sa vôbec nečudoval, keby sa Krišo iba tak niekde zašil. Čo? Ja chcem len podotknúť, že prečo by sa mal Krišo zašívať, veď chcel odísť s Petrou do Bratislavy. Možno práve preto, Buštát. Možno práve preto. Prestaňte. V tomto chaose, ktorý nemá pána, preberám velenie. Toto nie je chaos, toto je hľadanie riešenia. A riešenie je tu. Skúsený veliteľ s vyššou právomocou a taktiež s väčšou dôležitosťou inštitúcie, ktorá ma sem vyslala. Poslali ma sem predsa nájsť zmiznutého policajta. A to aj urobím. Je vám to všetkým jasné? Dobre, ale... Pozor! Prípad Kalich sa odkladá na neurčito. Ale nie. Kapitán Boban, kapitán Kováč idú okamžite pátrať na ukrajinskú stranu hranice. Poručík Pušták. Pušták. Poručík Brázda idú vypočúvať občanov. Ja si beriem na starosť občianske a cirkevné organizácie. Otázky na teraz nie sú povolené. Všetci predsa chceme, aby som odtiaľto čo najskôr vypadol. Nie. No, tak do práce. Čup, rozchod.